Takže dobrý deň, prihovárame sa k vám z Popradu, kde môžete zdegustovať túto krásnu pizzu, fajnú, chutnú. Sedíme na obede, papáme pizzu s zeleninovou prílohou. Keby ste chceli vedieť, kde sa nachádzame, tak toto miesto sa volá Da Pipo. Takže si chcete dať túto krásnu pizzu so zeleninovým prívarkom, tak Da Pipo na hlavnej ulici v Poprade. Je to hlavná ulica toto? Námestie svätého Egidia. Rovno pod kostolom. Námestie svätého Egidia. Tak aby ste videli, akože tu na hneď oproti Prima Banka, že takúto skvelú pizzu môžete dostať. Spravím ešte detail na tento parizer značkový. Dobre. Vyzerá to nádejne. Môjmu kolegovi sa to podarilo dokonca aj zjesť. Je skvelé. Chlapci vyzerajú dosť spokojní po jedle. Napapaný. Ale pivo je dobré, lebo nie je čapované. Takže takto. Toto je moja videorecenzia na pizzu u Da Pipa. Nechoďte tam jesť. Šiptárska pizza. Auk.